Zeleň ako súčasť mesta. Počítajú s ňou aj veľké developerské projekty, ako napríklad výstavby bytov. No a samozrejme dôležitú úlohu má pritom krajinný architekt. No, jedným z nich je Michal Marcinov, zakladateľ ateliéru Labák. Vitajte u nás. Ráno. A hneď nám vysvetlite, čo to znamená krajinný architekt, keď navyše chceme sa rozprávať o mestách. Tak krajinný architekt alebo architekti krajiny vykonávajú službu architekta. Akurát rozdiel je v tom, že architektúra krajina nemá strop. Do nej prší, fúka vietor, mrzne. To znamená, že krajinní architekti pracujú so živým materiálom a v exteriéri. Tá práca spočíva v tom, že navrhujeme a projektujeme zadania alebo teda zámery, ktoré majú nejakým spôsobom zlepšiť životné prostredie nás ľudí, či už v samotnej krajine ako také, alebo v meste. Veľmi laicky povedané, ak vidíme nejaký developerský projekt, proste budovy na bývanie, na pracovanie a tak ďalej, vy máte na starosti všetko to okolo toho, aby to nebola betónová džungla? Áno, tak by to malo byť. Pribúdajú nám zelené plochy? Je o to väčší a väčší záujem? Zelené plochy, tak vzhľadom na to, že mesto potrebuje sa zahusťovať a teda je tu nejaká požiadavka na bývanie a pracovné príležitosti, tak to je polemické, ale práve našou úlohou by malo byť, aby tie projekty dopadli tak, že nejakým spôsobom niečo tej krajine a tomu mestu vracajú v zmysle zelene. Čiže trochu vykompenzovať to, že nejaké územie zastávame. Áno. Ja som mal taký strašne laický pocit, že proste nasadíte stromy, dostanete nejaký priestor, nejakú plochu vám nechajú architekti, že toto už nezabudujeme a tam vydáte nejaké črepníky, zasadíte 3 stromy. Ale priniesli ste materiály, pre mňa šok, že to je úplná veda a že tu stromy som zatiaľ nenašiel, čiže začínate od úplných detailov. Tak my musíme v prvom rade poznať tú lokalitu a vyhodnotiť aj kriticky, či ten zámer, ktorý je na tú lokalitu, je v podstate realizovateľný. No a v tom procese by sme mali byť od začiatku, aby sme vyhodnotili, čo si môžeme dovoliť a za akých podmienok tá realizácia, ten finálny návrh bude udržateľný. Lebo jedna vec je investovať a vybudovať a druhá vec je sa o tie veci následne starať. Treba povedať, že vy zasahujete aj do celých štvrtí. Možno by ste nám mohli povedať o takomto najnovšom projekte, na ktorom pracujete. Tak jeden z tých najnovších projektov je Downtown Yards a v zásade my sme do toho projektu boli prizvaní už v nejakom procese, kedy už veci boli do veľkej miery rozhodnuté. Ale pre nás to tým pádom bola svojím spôsobom výzva sa nejakým spôsobom adaptovať na to. Teraz vás preruším, to je asi ťažká práca. Keď bolo rozhodnuté, to už znamená, že tam boli tie stavebné povolenia a všetko a v podstate developer išiel ako keby od konca, že ide tú lokalitu upraviť tak, aby bola priaznivá pre ľudí. Ja to poviem tak, že nestáva sa často, že sme v tom procese od úplného začiatku, čo je úplne ideálny stav, lebo tam sa vieme skoordinovať aj s technickou infraštruktúrou, dopravnou infraštruktúrou. Je pre vás napríklad zaujímavé aj to, čo tam pôvodne bolo, lebo napríklad táto lokalita, kde vznikne tá nová štvrť, neviem, či to neboli mokrade alebo proste také zanedbané prostredie. Či aj na to myslíte, keď pracujete s tým, čo tam bolo pôvodne? Áno, ten návrh konkrétne v tomto projekte už mal nejakú formu od architektov GEVI, ktorí sú autormi aj samotných objektov. My sme ho svojím spôsobom modifikovali, ale v zásade bola aj požiadavka od investora nejakým spôsobom odkázať na históriu toho miesta. A my sme sa teda neobrátili na históriu tú industriálnu, ktorá bola v tejto lokalite, ale išli sme ešte na tej časovej osi ešte do väčšej minulosti a naštudovali sme si historické mapy a vlastne naštudovali sme si to územie, ako fungovala tá krajina na tomto mieste ešte predtým, než sa mesto rozrastlo. Tu je napríklad strašne zaujímavé, možno, že je to úplná hlúposť, ale zase si hovorím, že myslíte vlastne aj na zvieratá, ktoré tam boli kedysi. Asi nechcete, aby sa nasťahovali do tých nových trojizbákov jašteričky, ale... Do tých projektov sa dajú zakomponovať rôzne detaily, ktoré poskytujú nejaké útočisko alebo úkryt pre živočichy, ktoré žijú v meste. Ale tento konkrétny projekt to je park v Dunajskej Strede, kde sme, a to súvisí aj s tým, že nepracujeme na tom sami, ale spolupracujeme s rôznymi odborníkmi a toto konkrétne je práca ekologičky, ktorá vypracovala tzv. Profily živočichov, ktoré sa nachádzajú. Je to normálne veda, že kde proste pracujú architekti, prírodovedci, celá tá zostava. Áno, my sa snažíme do tých projektov dnes zapájať všetkých, ktorých potrebujeme k tomu, aby ten návrh vlastne vyhovel všetkým tým atribútom. Ako dlho potrvá, kým prídete už s takýmto hotovým projektom, že už tam je naozaj že všetko? Toto konkrétne máme pred sebou zatiaľ iba štúdie, vlastne nejaké fázy prípravy projektu, to sú všetky tie analýzy, prieskumy, ich vyhodnotenie sa potom premietne do štúdie a tá sa potom vlastne rozpracováva do projektov pre územné rozhodnutie, stavebné povolenie a realizačný Dnes je to o tom, že ten developer musí byť v úvodzovkách, poviem, osvietený, aby išiel týmto smerom, alebo je už aj nejaká legislatíva, ktorá ho prinúti pracovať so zeleňou, prinúti ho robiť z toho proste prostredie, v ktorom sa dá existovať a žiť? Ono sa to stáva témou spoločenskou
A čo sa týka legislatívy, tak pracuje sa na tej legislatíve. Ja by som to nehovoril v tom zmysle, že prinútiť, ale skôr motivovať. Čiže je trochu benevolentná ešte? Áno. A mohla by byť prísnejšia? Motivujúcejšia. Tu som sa konečne dostal v materiáloch, ktoré sú aj úplným laikom zrozumiteľné. To nie je len strom zelen, to sú vlastne aj veci, ktoré sa stanú súčasťou toho prostredia. Tu sú napríklad lavičky, Tu by som ťa aj doplnila, vy sedenie. niekedy musíte prepájať aj zdanlivo neprepojiteľné, a to sú napríklad parkovacie miesta a zeleň. Áno, a zadržiavanie dažďovej vody. Napríklad. Je to taký veľký celok, ktorý spočíva aj v tom, čo je pod zemou, aj nad zemou. To znamená, že aj vysadiť strom neznamená len vykopať jamu a zahrabať ten koreňový bal, ale znamená to vybudovať na základe podmienok, ktoré na tom mieste máme, vybudovať také podmienky pre ten strom, aby nám potom v prípade nejakého extrémneho počasia tie stromy nepopadali. Z vlastných záhrad samozrejme poznáme to, že prvý rok tá záhrada vyzerá strašne, keď ju upravíme, zasadíme, tie rastlinky sú maličké. To isté sa deje vlastne aj pri tých developerských projektoch, že tá realita, to, čo vy máte naplánované, sa stane až o pár rokov, že tie stromy musia trochu vyrásť, to prostredie musí trochu zmoutniť. Áno, je to potom, že krajný architekt v podstate sa nemusí ani dožiť toho svojho výsledku. A súvisí to s tým, že času peniaze a pri tých rastlinách to rastie exponenciálne. Čiže kúpiť veľké stromy je naozaj veľká položka. To znamená, že vždy to treba aj z toho investičného hľadiska nejakým spôsobom vybalansovať. A mne už len posledná vec zaujíma, zelenie na budovách. Už pracujete aj s tým? Samozrejme, pokiaľ nám okolnosti neumožňujú sadiť do prirodzeného terénu, tak sa musíme s tým vysporiadať aj na konštrukciách. Dobre, ale menia sa. Aspoň nám povedzte, že je to lepšie, že proste tí developeri už na to myslia a že sa dočkáme toho, že sa budeme sťahovať do takých štvrtí, aké vídame na fotografiách z Viedne občas alebo z nejakých takých. Áno, začína sa to posúvať k lepšiemu. Ja verím, že to takisto bude napredovať exponenciálne a nie lineárne. Ale v podstate v tomto smere asi na to tlačia aj samotní zákazníci, veď ľudia už nechcú len bývať v pekných bytoch, ale chcú mať aj to okolie pekné. Áno. Ľudia sa pozerajú z okien a chcú žiť a pozerať sa do pekného prostredia. Veľmi pekne ďakujeme za návštevu štúdiu a hlavne chceme, aby ste mali strašne veľa práce. Lebo keď vy budete mať veľa práce, my budeme mať pekné životné prostredie, budeme radi bývať. Ďakujeme, že ste prišli. A jašteričky budú mať kde bývať. A tak jašteričky budú v Dunajskej Strede v tom parku. Ďakujeme. Ďakujem, dovidenia.